Takže čau, vítam vás u ďalšieho videa, dneska je tu XR-ko a dneska budeme pokračovať ďalej v tomto tajkune. Ak sa ti bude páčiť, like, odber a ideme na to. A dneska to skoro celé dokončíme a blbé dievča ma tu chcelo zabiť, dobre, takže karma je to vráti. Počkej, kamo, ja ťa dostaneš. Tak, už sa ani nedostane. Že nemá ako, keď je tu aj tak malé miesto. Dobre, máme 56 000, môžeme to zatiaľ na niečo kúpiť. 90 to máme, nemáme na to, elevátor. A som začal mimo kamery robiť zatiaľ aj nové patro, ktoré už začneme pomaly ukončovať túto sériu. A bude mi chýbať táto séria, proste boli sme najlepší, boli sme najslávnejší, kde sme. A ja musím kúpiť toto za 80 000. Dobre, to je jedno, ale ja viem, že aj tak niečo ideme za chvíľu. A máme 2 milióny zatiaľ z odoberateľov, nie naozaj, ale tuto. Ja môžem kúpiť, upgradenúť. A asi si aj pomalinky začneme upgradovať tento kompo. Bude to dobré a ako vždycky. Ja to zatiaľ budem naťukávať, koľko sa mi bude chcieť a už sa mi nechce. Tak idem robiť toto. Toto je podľa mňa síce pomalé, ale je to lepšie než niečo iné. 2000 si zoberieme. A skúsim kúpiť za 90, to nie, to je skoro 100 000. Ja nemám na to. Viete, aby som sa chcel už zbaviť tej kitky a ju tam už nechcem. Kam sa vrobí ma nos. Dobre, som späť. Dobre. Ideme na to, pome. Daj sem cash a my ideme ďalej. Ideme za tých skoro 90 000 kúpiť kitku. 50 000 budem stať nový koberec. Dobre. Zatiaľ keď budeme na to čakať, tak ideme nejakých ľudí otravovať. Ja by som chcel už toto kúpiť, ale to je kamo kúsok k miliónu. To bude podľa mňa tá sekera, že tento typek má už 3 patro. My nie sme vôbec dobrí a preto chcem spraviť toto video dlhšie, než obvykle som zvyknutý maximálne 20 minútové, ale toto video bude také trošku špeciálne za to, že už to chcem celé dokončiť. Dobre, sa môžeme aj teleportovať. Čo sa tu zatiaľ môžeme kúpiť? Iba za 50 000 kuchyňa už je spravená. Nič, iba druhé patro už skoro máme. My ho skoro máme a my ho dneska dokončíme. Takže to dneska dáme a nie, nedáme to celé, ale proste dáme to a hotovo a ja sa budem na vás na budúce tešiť, ak dáte na toto videjko proste lajčik a odberček. Blížime sa k 50 odberateľom a by som bol strašne rád, keby ste mi tam dali ten odber a bol by som vám strašne srdečný, keby ste mi za to dali. A to je všetko. Dobre. 200 000. Kamo, ja tú toľku už kúpim, ale ja ti hovorím. Ja na ňu budem čakať dotedy, pokedy, neviem, milión budem. No nič, tak ja zatiaľ spravím 5000 kolečok. Dobre. Prvé patro, takže pri zemie máme, toto nie je druhé, to je prvé, takže GG.
Takže, ako vám ja hovorím, toto prvé patro je toto. No je zdá, že ich tu bude koľko? 4? 4. No, 3 tam. Budú 3, lebo toto sa ako nepočíta, toto je prízemie. Ja keby som mal akože studio niekde, tak ja si ho asi spravím nie na prízemí, pivnici, úplne jak tento typek. Nejak v Robloxe to tak bývava, ale aby som si to dal proste hore, chápete to? Spravíme ešte 3 koliečka a pôjdeme si to zobrať. Nejaký bacon tu lezie, sa snaží ísť ku mne. A má otravovať, kámo, doslova. A prepáčte, že nenatáčam na tom počítači, seká mi to, laguje mi to, není to dobré. Strašne sa mi to laguje, zasekne mi to, dá mi to disconnect v Robloxe, tak ja na to nemám nervy. Viete, čo som si povedal? Na mobile. Dobrá, počkaj, toto nebolo tretie, no tak ešte jedno. Bacon Boy sa tu snaží ku mne vyliesť. A ja keď ho chytím, komu tak dostanem takú onu, že ešte v živote nemal. Ja som videl, že tam máme tých 65 000. Tak ja si to zoberiem. Mám okolo 100 000, ale to ja stále robiť nebudem. Tento typek má totálne všetko slabé, koľko stojí. Ten je ešte malinký. On nemá ani zbraň. On sa bojí. Poď sem. Ojoj. No saka, že mi to chcel vrátiť. A teraz, jak sa ma snaží, aha, na ňo, aha. Aha, na ňo, jak si ide, haha. No, len poď. Ha, kamo, nabejtili sme ho. Blbeček. Blazon. To je proste nubák. Kamo, ešte pár k tým 200 000. Takže sa nebudeme zdávať a budeme to stále dávať. A my ešte nemáme, a to je ešte málo, kamo, ja ešte potrebujem do 200 000, takže mám čo robiť. Ten typek to vypal. Nemám rád týchto slenderov. Špinavých, hnusných. Ajaj. Hnusný. Nic som ti nepovedal, sorry. Dobre, máme tých 200 000, ja kúpim tú telku. Nech už mám pokoj, kamu. Teraz sa vás opýtam na jednu otázku. Čo má, prosím vás, znamenať... To kúpim 27. Aha. Čo má, prosím vás, znamenať toto v mojej izbe? Dobre, plejko, veľká telka s PlayStationovými ovládačmi, ale čo mi nedáva naozaj extrémny zmysel. Prečo to máme aj tu akože? Akože, poviete mi to? Chápete, akože dole v tej miestnosti máme takéto isté PlayStation, také isté ovládače, veľká telka. A toto je to isté, lenže veľká telka, akože veľká televízia, táto TV. Ja tomu, kámo, nerozumiem, akože.
Na čo? Sme totálne zbytočne kupovali tam dole. Dobre, akože chápem, je to naše štúdio, každý musí mať plejko v izbe a ja budem mať. No a najviac, čo bude problém, mať malú telku, ale toto je dosť veľká pre mňa už. A nechápem jedné veci, prečo ju máme aj hore. Keď je to skoro to isté, ja kúpim hento za tých 100 000, lebo mne to kam bude provokovať dovtedy, pokedy neviem. Kde je ten Slender? Počkaj, kam niekto tam začal. Je tam niekto začal. Ja ho naštvem a skúsim ho proste, aby sa nenapojil naspäť do tej hry. Že kamarát. Zomri, zomri, zomri. Ja som ho zabil. Dobre, tak to nelivne. Mohol som to vedieť. Kámo. Maximálne trojposchodový. No jak sa to povie ešte? To posledné patro nám chýba. To bude extrémne drahé. To bude také drahé, že si nekúpim ani za to VR-ko. Dobre, konečne už mám pokoj tohto a môžeme začať. Novie. No, nemôžeme ešte začať, lebo viete čo? 200 to dropy, kámo. Ja z toho porazia, chcem začať to tretie patro, ja to chcem už dneska dokončiť. $34 000 si nekúpim nič, okrem... Aha. Kamo, len nám jediná vec dole chýba. Skoro 1 000 000 to, kamo, stojí 1 000 000. Chápeš, ja na to nemám. 82. Dobra. Kamo, ešte tým 10 miliónom sa to musíme naspäť vrátiť. A nebojte sa, to dáme. Takáto hračka z toho bude, kamo, normálne. Príde invázia štúdia doslova. A keď nemáš ešte u mňa odber, tak ho tam daj, aby sme dosiahli hranicu 50 odoberateľov a pôjdeme do 100. To bude moja druhá hranica a keď bude 100, tak sa nehajte prekvapiť, čo bude za extrémne špeciál, kámo. Že tu mám už naozaj všetko spravené. Kamo, a fakt, aj jo. Okrem tohto, kamo, a prvého. Vieš, kamo, je to také drahé, ale že je to skoro 1 000 000 týchto vecí. Vieš čo, idem otravovať niekoho, lebo mňa to nebaví. Dobre. Viete, čo som vám ja povedal? Že tento typek má dvojpatrový, ako mám ja, skoro. Tak viete čo? Tuto je typek, ktorý má o 2 patra má viac. Tento má koľko? Iba 2, ja už sa k nemu blížim. Kámo, ešte plus 2. Ja to robiť nebudem, chápete to? Typek má fialku. Čo si tu takého nového spravilo? Typeček. Ja budem otrovať dovtedy, pokedy sa nelivne.
Ja ho nedám, ja ho kašlem. Víš, kamo, nemám to, tak kde utekáš? Ja mám 100 000, kúpime nový tento a druhý bude stať 120 000. Posledná vec, čo nám chýba na tom druhom patre, to je hento. A to ja dneska dám. Viete ešte čo dám? Prvé patro. Dám toto ešte možno. Dobre, kašlem na to, idem ho otravovať. Kámo, čo? Tak ho som nepôjde. Ja ho musím vyhňať nejako von. Jak sa bojí. Haha, kámo, jak sa bojí Ána. Kam zmizol? Podľa mňa to bude okolo 50 000. Dobre, kamo, okolo 100 000. Ideme na tretie patro. Mám to. Ja to mám. Ja som dokončil druhé patro. Ešte prvé patro, idem ho dotedy otravovať, pokedy nebudem mať také nervy, že to nelivne. Išťuj zase tento. Či to nie je on, to nejaký nový? On sa tam naspäť vrátil. No čo, kamo, čo kúkáš? Bojí sa, jo. Sa nemusí báť. Tak teraz koho to je? Ja som to aj vedela, som to proste náročky urobil. Ono sa nechcem vrácať naspäť, tak sa radšej teleportne. Komu toto dáme, ja na nič peniaze nebudem utracať, než na tú hovadinu. Tak vám proste dneska potrebujem dať prvé patro, chápeš to? Prvé. Mini prvé patro nám chýba. On sa zase naspäť vrátil? A do zúška mu zmizne stať auto.
Aha, on ho jeden chrání. On ho chrání. On ho kámo chrání. To je ale skemer. Suka. Hej, kámo, oni jsou kamaráti. Zmizni. Dozúš. Nebudeš tu, kámo, nebudeš. Proste prvýkrát, dobre. Druhýkrát ma nasral týpek. Kam ide? Počkaj, kam ide? On si myslí, že tam bude pomáhať. Budeme tu zatiaľ budeme tu čakať. Že či sa vráti. Chápete? Potom tretíkrát som mu vyhnal na stranu. A štvrtýkrát už sa na mňa pomstil typek. A piatýkrát to je teraz som ho vyhnal. Kde je ten typek? Kde je? Zmizni. Ja ti budem robiť dovtedy, kamaráde, zlé, pokedy neskončíš, kamo. Ja ti to hovorím, do smrti ti nedám pokoj, kamo. Takéto kladě, alebo kamerku. Čo ti robím zlé Baconovi, a čo? Čakám. Vráti sa, ale ja ho kašlem. Podľa mňa sa už nevráti. Alebo... Tí dva typečkovia. No tak to posledné asi nejaké kladivo, alebo čo. Viete čo, ľudia, my to dokončíme na budúcu sériu, to doslova asi dokončíme. Majte sa pekne, čau.